Chcel o histórii Johna Dopieru. John Dopiera bol Slovák, ktorý sa vysťahoval do Ameriky a v 1929 urobil rezonátor do gitary, dal jej názov Dobro, veľmi pekný názov, a emblém je tam líra. Túto líru ja som ako ma inšpirovala, že som urobil gitarový tuner Strings, ktorá slúži ako pre dobro a ostatné slate gitary a mení množstvo iných otvorených hladení. Okrem toho ma inšpiroval môj vlastný otec. Tu je ešte ako znázornené, hej, čo vymyslel ako Dopiera ten rezonátor. Tu sú 4 bratia, ktorí v Amerike akože začali výrobu dobra. Najprv bolo drevené a potom neskôr celé telo sa začalo robiť kovové ako štýl. No a ďalším inšpirátorom veľkým bol môj otec Štefan Zelinka, ktorý robil havajské gitary a používal strašne veľa strún na týchto gitarách, a preto ja som rozmýšľal na tom, že stačí 6 strún na to, aby keď ja mám ten gitarový ladiť strún, tak zmením tých 6 strún na všetky tieto ladenia, ktoré na tých veľastrunných gitarách sú. Takže spočiatku som urobil takýto ladič. Spočiatku som urobil dvojhmatníkovú gitaru, na ktorej bolo 7 strún a 6 strún. Tu som dal obyčajné páčky a potom som ich dal do takejto podoby a posledná podoba je tá líra. Tá líra je tu, hej. A tu som zmenil aj dizajn, že som prispôsobil dizajn, proste ten celý dizajn som prerobil trošku k tej líre. Takže môže byť aj taký dizajn gitary, jak ja som urobil. No a otec mal značku ZS a ja mám také isté meno, takže používam ZS ako zľaďovať strún. To je akože ochranná známka pre ten môj vynález ešte na Slovensku. A moje meno je Stevie Z ako pseudonym name for art. Tieto ladenia pre dobro je napríklad 17 a všetky s týmto systémom sa dajú realizovať. Tak, že to je asi zhruba z histórie. Chcel by som tento výrobok vyrábať a potrebujem na to investora. Na štart by som potreboval 100 000 na robenie strojov, ktoré by super presne dokázali vyrobiť formu. Tu napríklad ja som robil prototyp na takýchto formách, ktoré som si sám vyrezal, hej, a vytlačil. Ale to musí robiť stroj a super presne a tie pačky musia byť super presne urobené, aby to bolo funkčné, aby to fungovalo na 100%. Takže asi toľko o výrobku. Ďakujem za pozornosť. Pokiaľ máte záujem, ohláste sa.